Milí diváci, sledujete přednášku z konference Vztahy v permakultuře. Pomozte nám vytvářet další podobný obsah tím, že podpoříte naši práci finančním darem. Všechny možnosti najdete na webu www.permakulturacs.cz. QR kódy, které právě vidíte na obrazovce, jsou nejrychlejší cestou, jak se zapojit. Děkujeme, že společně s námi šíříte permakulturu dál. My sme si to nenacvičili. Budeme hovoriť trocha o vízii, lebo viete, keď človek nemá víziu, tak môže niekam ísť, ale akože najprv to bude také akože blúdenie a potom to bude väčšie blúdenie. Najprv to je také zaujímavé blúdenie a potom to už je také nudné blúdenie. Vízia to je celkom taká akože zaujímavá vec, lebo to je vnútorná vec. Vízia nie je to, že budete napodobňovať to, čo robia ostatní, ale vízia je to, že sa stanete sami sebou. To znamená, že nájdete niečo, čo je vašou osobnou víziou a tu sa snažíte naplniť. Lebo ľahšie je napodobňovať, ale to je potom také nudné. Dobre, dôležité je to, čo by sme chceli, aby ste si zobrali, lebo Sosna existuje od roku 92, čiže je to jedna z najstarších organizácií na Slovensku a žijeme až do teraz. Teda nie, že my žijeme to teraz, ale aj ešte stále aj my. Aj my žijeme, ale aj Ekocentrum funguje. Ako je to možné, že niečo zaniklo, niečo pribudlo a že my furt sme tu ako je to, že furt dačo. Hej, ako my máme také trička na Slovensku, že furt dačo. Takže budeme hovoriť vlastne o tom príbehu a čo to pre nás znamenalo, ako sme to robili my a čo si z toho zoberiete, tak je na vás. Necháme tomu voľný priebeh. No, predchádzajúca prednáška bola aj o environmentálnych vzťahoch. A myslím, že kto chce pochopiť niečo z permakultúry, tak v prvom rade by mal niečo vedieť o základoch ekológie ako vedy, čo je veľmi dôležité. Odporúčam napríklad knihu Demokracie prírody od Tomáša Škrlanta. A táto konferencia je o vzťahoch a podstatou ekosystémov je skúmanie vzájomných vzťahov. Hej. Problém je v tom, že ekosystémy fungujú sami od seba, lenže keď my do nich vstupujeme, tak dosť často to pokazíme a začneme narušovať tú stabilitu. Pričom ekosystém má vlastne jednu takú veľmi zaujímavú etickú funkciu, lebo je dobré sa niekedy zamyslieť nad tým, že napríklad, čo je hranica medzi dobrom a zlom. Som dával svojim študentom často otázku. Povedzte mi jednoducho, čo je dobré, čo je zlé. Skúste si na to sami odpovedať. Nie nejakým siahodlhým opisom, jednou vetou. Čo je dobré, čo je zlé. Skúste niekto zakričať. Čo je dobré? Dobre, to je taká mini vec. Všeobecne, veľmi všeobecne. Malé dieťa sa vás opýta, 5-ročné dieťa sa vás opýta, čo je dobré? Čo? Áno, to povedal aj Sokrates. To znamená, to, čo podporuje život, je dobré, to, čo škodí životu, s veľkým Ž, je zlé. Hej? Vstupom človeka do systému sa situácia komplikuje. Zďaleka nie všetko, čo robíme, je dobré. A toto si treba uvedomiť. To znamená, treba si uvedomiť osobnú zodpovednosť. To je rovina osobnej morálky. Či sa snažím robiť niečo dobré, alebo či sa snažím robiť niečo zlé. Nie dobre pre mňa, ale dobre tak všeobecne. Hej? Či sa snažím zapadnúť do systému a to znamená, že to, čo robím, podporuje celý ten systém. Nielen mňa, moju peňaženku, moje auto, ktoré nemám ja, a tak ďalej, ale systém ako
taký. No. Nie, to sú tvoje. To sú Štefanové 4. Ja som filozof. No, samozrejme, dá sa k tomu pristúpiť alebo dostať nejakými rôznymi cestami a to je práve tá výzva, že každý, keď chcete byť sami sebou, autenticky, tak si musíte hľadať svoju cestu. Nie návody v knihách. Knihy sú dobré na to, že najprv zhromažďujete informácie, neviem čo a tak ďalej. Ale potom sa musíte vydať, keď ste čítali Josepha Campbella Cesta hrdinu, tak viete, že sa raz musíte vydať na tú cestu hrdinu a tá cesta hrdinu je niekedy na pokraji smrti a tak ďalej, ale pokiaľ ňou prejdete, tak sa dostávate o rovinu vyššie. To znamená, my sme si našli tú cestu, keďže obidva sme učitelia našim backgroundom, ale zároveň máme blízko k umeniu. A ja mám aj blízko k vede, dokonca mám na to aj titul. Takže tých základných ciest vlastne sú 3. Hej? Buď cesta krásy, to znamená, že hľadáte tú pravdu prostredníctvom umenia, alebo hľadáte tú krásu prostredníctvom vedy, alebo hľadáte tú pravdu prostredníctvom morálky a filozofie. Takže my sme sa rozhodli, že sa snažíme tieto 3 cesty spojiť. Estetiku, etiku a vedu ako cestu k tomu, čo je dobré. To je ten druhý bod, ktorý je tu napísaný a vlastne tieto 2 body sa budú prelínať všetkým, čo budeme rozprávať a to znamená, lebo budeme rozprávať o tom, ako sme to robili, čo sme robili, takže sa to prelína v práci, ktorú robíme, lebo Sosna nie je teoretické, ekologické vzdelávacie centrum, sme praktici. Chceme ukázať ľuďom, ako sa to dá v praxi. Nie, ako sa to nedá. Ako sa to dá, tak to vieme. Ako sa to nedá, tak to vedia všetci. Ale ako sa to dá, tak aby chodili ku nám, pozrite, tak sa to dá, aby chodili ku vám, kde ste kto. A to robí vlastne permakultúra. Sme členmi permakultúry, absolvovali sme vlastne prvý celý kurz s Karolom Končkom, zakladateľom permakultúry na Slovensku a v Československu, CS ešte. Takže čiastočne to bude aj o tom. A ten prvý bod, ktorý je, viete, aby sme nevynaliezali teplú vodu, alebo ktokoľvek, kto chce začať niečo nové, tak by mal chodiť po svete, alebo po svete, tým myslím blízky svet, blízke okolie a potom aj ďalej a ďalej a ďalej. A pozerať sa, ako to robia iní. Učiť sa od nich, vidieť, zažiť, dotknúť sa a potom to, čo sa dá, tak prenášať tam, kde to robiť chceme. My sme sa z mesta... To nie je môj. Ani môj. Nevadí. My sme sa z mesta, z Košíc, presťahovali na dedinu, kde máme vlastný dom, záhradu, pestujeme a plus ešte sme založili to ekologické vzdelávacie centrum v roku 2000. Od roku 2008 sme ho budovali a na základe toho, to je to, že naozaj veľmi veľa sme dostali od ľudí, od organizácií po celom svete a vedeli sme, že to chceme vrátiť. Že to nie je len preto, aby sme to urobili vo vlastnej práci, ale niečo som dal, teda niečo som dostal a chcem to vrátiť späť iným ľuďom, iným mládeži, deťom, dospelým, to je jedno úplne komu. A to je ten prvý bod a to sa snažíme robiť až doteraz. A to je zároveň tá etická rovina, že keď dostanete, tak by ste mali aj dať. Lebo dneska ako cez Erasmus a tak ďalej je strašne ľahké sa dostať niekde a veľa ľudí si z toho robí takú bezplatnú cestovnú kanceláriu. My sme cestovali s tým, že aby sme sa naučili a potom aby sme to mohli rozdávať. A preto vlastne aj, keď sa nás pýtajú, že čo my robíme, tak dá sa povedať, že snažíme sa inšpirovať. To je jedna z takých našich hlavných
podstát, že inšpirovať iných, aby niečo vo svojom živote, spôsobe života a tak ďalej. A čo z týchto všetkých bodov je tu dôležité, je ten bod červeným, že v roku 2010 sme otvorili ekocentrum, ekologické vzdelávacie centrum s prírodnou záhradou, ktorá teraz je certifikovaná, teda už dávno je certifikovaná prírodná záhrada. A postavili sme jeho tam zatiaľ len trošku, ale jeho vidieť. Prírodnú stavbu, aj ekologické centrum je vlastne prírodná stavba. Uvidíte, ako sme to stavali rôznymi technológiami. A viete, ja som povedala Katke, že Katka, počúvaj, ale to bolo, viete, sme to budovali a vtedy nebolo nič. Proste, ale teraz už máte možnosť získať toľko informácií. Už existujú firmy, ktoré robia hlinené domy, slameno-hlinené domy, konopné domy, ja neviem čo všetko. Ale to je fajn, keď to robia pre rodiny. My to máme ako ekologické vzdelávacie centrum, kde máme, hovorili sme s BioBobo, s tými separačnými tými chlapcami z separačných toaliet. Na Slovensku u nás máme prvé verejne prístupné a schválené hygienou pre Boha dvojkomorové veľké, to je dôležitá tá pečiatka, aby sme tam ju mali, aby mohli ku nám chodiť ľudia a robiť to, čo tam potrebujú urobiť. Takže fakt to centrum, o tom budeme hovoriť, ako sme to robili a možno, že vám to niečo dá, minimálne nejaké... Dúfam, že aj potešenie. Takže len by som chodil ešte späť, že len povedal to dôležité, čo je tu, že od začiatku, od nášho vzniku v roku 1992 ako občianske združenie sme sa venovali najmä environmentálnej výchove a vzdelávaniu, ale potom sme k tomu, našou snahou je neustále sa vyvíjať. Lebo to je podstatou života, že život sa vyvíja, človek by sa mal vyvíjať. To znamená, že nechceli sme ustrnúť v niečom a do kolečka to isté opakovať, ale pridali sme neskôr globálne vzdelávanie, neskôr etickú výchovu, neskôr ešte klimatické vzdelávanie. To znamená, že neustále sme sa snažili cítiť témy, ktoré sú vo vzduchu a reagovať na nich. Programy, viete si to nájsť na webovej stránke, nie je to, tu na to vyzerá také úplne normálne, klasické, environmentálna výchova, materiály, niektoré z nich máte možnosť vidieť aj tu, týkajú sa tých vecí, ktoré vás by mohli zaujímať, čiže sú to záhradné veci a ako sme stavali Hobití dom, technické parametre, technológie, všetko, čo tí, ktorí chcú stavať, lebo permakultúra je o súznení sídla, čiže toho rodinného domu alebo nejakého domu z miesta. To nie je len, permakultúra nie je len v úvodzovkách o tom, že zahradničíme, pestujeme, sadíme a podobne, ale je to prepojenie s domom a to sme chceli ukázať. No a čo je dôležité, sú tie klimatické záhrady, prírodné záhrady a terapeutické záhrady. Funkcie, ktoré v súčasnej dobe rezonujú veľmi. Nájdete www.sosna.sk. Dobre. Možno len k tomu by som pridal to, že situácia v Čechách a na Slovensku je diametrálne odlišná v tejto oblasti, pretože tu v Čechách a na Morave je niečo vyše 100 environmentálnych vzdelávacích centier. Tie sú podporované buď štátom, alebo hejtmanstvím. U nás na Slovensku sú asi 3 a nie sú podporované štátom vôbec. To znamená, že my naozaj akože to, čo robíme, to je partizánsky boj. Hej. Ale robíme, lebo tak to chceme, lebo sme o tom presvedčení. Dobre, táto fotografia, viete, učíme sa nebáť. Deti sa častokrát, máte možno tú skúsenosť, kto z vás je tu učiteľ? Áno. Tak ja mám tú skúsenosť, že niektoré deti, keď im poviem, decká, ideme na boso a vyzujte sa, tak čo urobia? Vyzujú si topánky a ponožky. Joj, tak ponožky nie, lebo ale na boso ideme. Kým si na to zvyknú, tak
to trošku trvá, ale potom si zvyknú na to, že ideme do jazierka, ideme, pršalo, hej, pozrite sa, pršalo. A oni v prší plášťov, mačajú nohy vo vode. Proste učiť sa nebať, učiť sa trošku riskovať už od malého veku. Veľmi to pomáha seba rozvoju, aj nášmu. Aj my sa bojíme niečo, proste prekonať tú nekomfortnú zónu a ísť ďalej. Je to výzva. Je to výzva aj pre nás dospelých. Poznáme svoje strachy viacerí. Takže tak je to. Na čo sme hrdí, hej? Človek by mal byť hrdý oprávnene, samozrejme, keď niečo, o niečom vie, že to robí dobre. A ja som, myslím, že dosilne seba kritický, ale sú veci, na ktoré sme hrdí. A to je práve to, že vlastne od začiatku sme ukazovali nové prístupy k vzdelávaniu, k pohľadu na pozemok, k chápaniu osobnej zodpovednosti, lebo väčšina ľudí čaká, že však niekto vyrieši ten problém. Hej, ja mám, každý z nás má svoju osobnú zodpovednosť za stav veci. K formovaniu budúcnosti, k systémovému, kritickému alebo klimatickému vzdelávaniu. To znamená, že dá sa povedať, že sa môžeme považovať za takých priekopníkov a na to sme hrdí. No. O tomto sme hovorili. Toto je vlastne to, o čom sme hovorili, že najprv sme cestovali, navštívili sme naozaj, dá sa povedať, že tie najlepšie z najlepších miest. Ja som bol napríklad na kurze permakultúry vo Findhorn Foundation. Boli sme obidva na rôznych kurzoch v Schumacher College, kde zase prednášajú tie najväčšie osobnosti sveta naozaj. Boli sme v Center for Alternative Technology v Machantles vo Walese, čo je jedno z najúžasnejších centier, ktoré má tiež veľa dočinenia s permakultúrou v Garden Organic v Británii a tak ďalej. A potom všetko sme už cítili, že naozaj, hej, tu vidíte, toto je Center for Alternative Technologies, toto je niekde v Čechách, toto je Findhorn. Hej, keďže je to v Škótsku, tak si tipnite, z čoho sú tie domy. Presne. Nie na whisky, proste tak, kde sa kvasí ten zákvas, kde sa robí, hej, na whisky. Hej. Krásne využitie a je to tam voňavo. Toto je tiež Findhorn, takzvaná svetiňa. Dá sa povedať, že toto bol môj predobraz, keď som mal tú víziu, že aj my by sme mohli niečo podobné potom urobiť. Takže áno, na začiatku bolo to hľadanie cesty, hej, povedzme, hej, stretnutia, tak jak vždy vlastne ten priebeh toho vývoja je taký. Stretávali sme sa, hej, u Karola Končka na rôznych akciách, hej, kde sme diskutovali, vyjasňovali sme si veci a tak ďalej. No a potom samozrejme prišiel jeden čas, že sme si povedali, že už sme videli to dosť, sme sa už narozprávali s ľuďmi dosť, už sme prečítali dosť kníh a už sme si v hlave zrovnali, že čo chceme. A vtedy sa vesmír nejak zjednotil a dostali sme ponuku od samosprávy tej obce, kde bývame, že vedľa školy je taký zanedbaný pozemok a je tam taká polozbúraná budova a proste nič tam není. A že keď chceme, tak to môžeme dostať na 20 rokov do bezplatného prenajmu. 20 rokov ubehlo coby dub. Ešte 2 roky a máme za tým. Takže robte to, čo môžete, robte teraz to, čo chcete a čo môžete. Hej? Lebo niekedy aj chceme a nedá sa, tak ako aj my sme chceli a nemohli. A potom prišiel čas, keď sa vesmír zjednotil, jak Štefan povedal, a dalo sa. Takže času nie je toľko, koľko sa nám zdá. Na začiatku fakt, akože tam bol jeden, to je takmer polhektárový pozemok, bol tam jeden jediný strom. A ináč to vyzeralo takto, ten pozemok, a tá budova vyzerala takto. Hej, to boli bývalé školské dielne, proste, hej, v dezolátnom stave. No, pár rokov neskôr takto a teraz takto. Hej, ukážeme si, ako sme sa k tomu dostali. Hej, teraz to už pôjde rýchlejšie. Hej. Akože klasika, ktorú asi ovládate, sme si povedali, že samozrejme najprv musíme to urobiť tak, aby sme šetrili energiu, aby to bolo ekologické, aby to bolo pekné, aby to bolo dobré.
Takže sme od miestneho farmára zohnali slamené balíky, to je naozaj akože veľa, potom rôzne ďalšie prírodné materiály. Čiže, prepáč, Šťuko, čiže vlastne celé ekocentrum, tak ako ste ho videli, jedno ten spodný obrázok, súčasný stav, alebo viac menej aj ten o pár rokov neskôr. Celý je zateplený s prírodnými materiálmi. Je tam slama, hlinené omietky, ovčia vlna, fúkaná buničina. Neviem, ako sa povie česky fúkaná buničina. Bude na fotkách, ale aby ste mali komplexný obráz. Čo to? Hej, fúkaná buničina, ovčia vlna, proste všetky tieto materiály sme chceli ukázať, ako sa dá inak stavať. Druhá vec, ako sa dá inak o tom učiť. To je ďalšia vec. Takže je tam technika Cordwood, sú tam zelené, zatravnené strechy. Takže celé je to vybudované väčšinou z prírodných materiálov. A teraz sme tu. Akože naozaj veľmi významnú časť prác sme robili s dobrovoľníkmi. Tam sa vystriedali stovky, možno, neviem, keby som to zrátal, možno tisícky dobrovoľníkov, lebo sme to robili väčšinou tak, že cez víkend bol nejaký kurz zameraný na cordwood, kurz na hlinené omietky, proste furt nejaký kurz a v rámci toho nám tí dobrovoľníci tam šlapali hlinu a všetky tie práce, ktoré ináč by nerobili, ani keby im platil niekto za to. Hej. Toto je zateplené konopou. Hej, to je čelo, odkiaľ fúka vietor a aby to dážď nezničil, lebo konopa je vodovzdorná, takže za to sme dali tam konopu. Hej, kurz hlinených omietok. Dočisťovacie jazierko, budovanie dočisťovacieho jazierka. Všetká voda, ktorá tečie, vlastne, musím touto rukou ukazovať, ktorá tečie zo strechy, tečie na zatravnené, na vegetačné strechy. Odtiaľ od kvapmy je zvedená do 2 dažďových záhonov, záhrad. A len tá zvyšná voda, to znamená z umývania rúk, z kompostovacie toalety, nie sú splachovacie, nie sú water closet, ale kompostovacie. Pardon. Takže ďakujem. Kompostovacie toalety nepotrebujú takmer žiadnu vodu, umývanie, takže je to len umývanie rúk a riadu. A to je malilinko vody a na to máme túto sme vybudovali dočisťovacie jazierko, tiež vegetačná čistiareň v podstate. Toto je technika Cordwood. Pozná niekto túto technológiu? Cordwood. Je to pracná technika, ale je to výborné, izolačné. Až to vidíte hromadu válkov vepřovice, lebo snažili sme sa čo najviac využívať miestny odpad a proste tam v dedine niekto búral nejaký starý dom a sa rád to zbavil, tak nám to priniesol rovno ku nám, aby sme to použili na hlinené omietky. Na všetko sme mali majstrov, to znamená, že tu je Jožko Lopuch, ktorý robil s hlinou, robil aj tento Cordwood a viedol ľudí, aby sa to naučili. Lebo dôležité je, že nie, že prídem, pozriem tak toto je toto, ale aby si to ohmatali a skúsili si robiť hlinené omietky a hlinenú podlahu. Tak. Dobre. Toto bola jedna z vôbec prvých zelených striech široko ďaleko v okolí Košíc, takisto s dobrovoľníkmi. To sme dostali od jednej firmy, hej, tú fóliu, ale zvyšok bola miestna hlina, miestne rastliny. Hej, zase videli ste, ako sa to robí a toto po pár rokov vlastne už je výsledok, takže aj tam sme boli priekopníkmi. Priekopníkmi neboli. Mali preklep. Keď sme dokončili vlastne ekocentrum budovu, tak dali sme si urobiť od môjho bývalého kolegu, som poprosil, že aby prišiel s termovíznou kamerou, že nakoľko to máme dobre zaizolované. Tak len pre zaujímavosť, toto modré, asi viete, že modrá plocha znamená chlad, že neuniká teplo, to znamená teplo uniká len cez okna, lebo proste tomu ťažko zabrániť. A toto tu na vzadu je budova školy.
Hej. Toto je Zateplená budova budova školy, školy. toto sme my. Hej. Tento spodok sme na základe snímku potom ešte raz dodatočne zateplili. Hej, to je zateplovanie podkrovia, alebo potom podkrovie sme urobili ešte ako keby, lebo pôvodne to bola len prízemná budova, a toto je podkrovie, kde je tréningová miestnosť. A tu sú toalety. Kde sú Bobo? Na to sme dosť hrdí, lebo sa nám podarilo normálne skolaudovať pred takmer 20 rokmi, čo bolo niečo nevydané. Tie úradničky, oni boli milé, ktoré mali dať tú pečiatku, že áno, hej, je to skolaudované, len oni vôbec nevedeli, čo to je a tak ďalej. Ale nakoniec sme prerazili. Dobre, či sú to separačné toalety. Teková časť ide do dočisťovacieho jazerka, tuhá časť padá do komposterov a potom sú 2 kompostery, lebo máme 2 toalety. Dobre. Toto robili miestni stolári, ale opäť aj tam sme pomáhali. Potom samozrejme rôzne také doplnky, hej, napríklad splyňovacie PC, asi viete. Poznáte to niekto? Tento princíp? To je veľmi jednoduchý. V tom sa vyrába biouhlie, ale zároveň na tom môžete aj variť. Použijete drevený odpad a pri tom horení, ktoré je o mnoho dokonalejšie než bežné horenie, vzniká drevný plyn a popri tom ten biouhel. Ale použijete v podstate len malé konáriky, žiadne veľké brvná alebo niečo. Fakt akože úplne tenučké konáriky, ktoré decka pozbierajú spod stromov, ktoré popadajú, sú suché. Toto sa používa, žiadne nič hrubé. Nad tým je solárna sušička, solárna sušička. Poznáte princíp solárnej sušičky zrejme. Ďalej je solárna parabola, je to v podstate tiež slnečný várič. Na tom sme varili Dá sa na tom variť praženica, párky, kto je párky, klobásy. Vidíte, aké je to? Keď on rozpráva, tak ja ho neprerušujem, ale ty furt do mňa strkáš. Ja pôjdem vedľa. To je život, toto je život, to vás čaká. To ste vzťahy, viete. Áno, ideme ďalej. No a potom sme dokončili teda ekocentrum a asi 2 roky akože dobre. A potom ma napadla tá stará myšlienka, čo vo mne kvasila z Findhornu, tá svetiňa, že ešte by sme mohli postaviť nejakú malú budovu, ktorá už by nepotrebovala kolaudáciu, lebo by sme to ponímali ako vedľajšia stavba k hlavnej stavbe, to znamená, nemôže tam byť viacej ako 25 metrov štvorcový, plochy a tak ďalej. A nemusí mať základy. Hlavné je, že... S tým, že by to nemalo pevné základy a s tým, že by to bolo v maximálnej možnej miere z miestneho materiálu. Hlina, najmä hlina, išlo tam 40 nákladných aut hliny, ktorú nám obec priviezla zadarmo, lebo v tom čase stavali kanalizáciu a mali strašne veľa výkopovej hliny a výkopová hlina sa musí odviesť podľa zákona na skládku a platí sa za to. A my sme povedali, že nech nám tú hlinu privezú, tak oni nám to radi priviezli, lebo nemuseli platiť na skládku. No a je to technika, poznáte niekto tú techniku? Earthbag. To znamená, vrecia normálne také, aké na zemiaky, sa naplnia výkopovou hlinou, navlhčenou a potom keď sa uloží vždy jeden rád, tak sa to tak utlčie takým dreveným tlkom a postupne tak sa stavia celý systém. Že tí chlapci, ktorí tu nás sú a s tým bucharom robia, prišli takí baculáty, takí trošku pri sebe. Za ten čas, kedy to robili, tak sa vrátili domov štíhli, vypracovaní, vymakaní, takže to mali miesto fitka. Ale čo je dôležité, že sa tým potom živia. Normálne sú súčasťou nejakých firiem, nie všetci, niektorí z nich sú súčasťou firiem, čiže je to vlastne aj taká ponuka pre zamestnanie. Dobre. Ako popri nich samozrejme sa tam otočili stovky ďalších dobrovoľníkov, ktorí na rôzne kurzy. Tu napríklad opäť šaman, on robí hlinené omietky, tak viedol kurz hlinenej podlahy, na ktorom
mu pomáhali aj deti, aj dospelí, alebo hlinené omietky zase a tak ďalej. Takže opäť všetko to, čo bolo robené, tak s dobrovoľníkmi a naozaj s výnimkou vodovzdornej fólie na streche, tých vriec a ešte nejakých drobností, je to postavené kompletne z miestnej hliny, miestneho dreva, miestneho odpadu, ako napríklad tie staré vepřovice, z ktorých bola omietka robená a tak ďalej. Hej, toto urobila kamoška umelkyňa z obkladačiek, ktoré boli vyhodené pred obchodom. Ona to pozbierala, rozbila a urobila z toho tú mozaiku. To znamená, tam, kde nie sú peniaze, musí byť tvorivosť. Hej. Keď človek nie je tvorivý, nech robí niečo iné, ale akože tvorivo sa našťastie nedá kúpiť. Toto je ukážka toho, tento chlapček zababraný, on je autista, ale dosť silný autista. Terapeutické záhrady, ale aj stavby, to je v podstate ergoterapia, terapia prácou toto. On bol úplne unesený s tým, že nič nemá zakázané, že sa môže babrať v tej hline, že môže robiť tie omietky, lebo tie omietky sa robia ručne, naozaj ručne, že môže pomáhať, že je súčasťou nejakého spoločenstva a cíti sa v pohode, žiadne strachy, žiadne stresy. Takže to je ukážka toho, že tie záhradné terapie a záhradné práce akéhokoľvek druhu sú veľmi užitočné pre ľudí s mentálnymi aj fyzickými problémami. Tu je vidieť čas. Ako som povedal, krása je nevyhnutná súčasť dobrého diela. Hej, to znamená, spolupracujte s umelcami a s ľuďmi, ktorí majú estetický cit. Hej. Ja. Samonosná strecha, recipročná, prosím. Ďalej. Aha. Hej, tak toto vyzerá. Teraz, hej, zelená strecha, vidíte, toto je Trombeho stena, tu nebudem vysvetľovať, nájdete si hlinené omietky. Reflexný chodník, čo je jednou z takých súčastí terapie, že bosé deti chodia alebo skáču po tých balvanoch a tým si masírujú vlastne tie reflexné body na nohách. Hej, samozrejme, opäť inšpirujeme, prichádzajú k nám ľudia do toho. To akože hobbytí dom normálne zmení ľudí. Oni keď vstúpia dnuka, odrazu tak spomalia úžas a sadnú si a proste len tak úžasnú to pozerajú. Jeden taký hyperaktívny chlapec povedal, že jemu sa tu tak páči, že on by si tam aj pospal. ADHD, takže čo je dôležité? Čo ďalej? Počkaj. Máme 7 minút. Áno, 7:36 ešte. Čo je dôležité, je, že tento hobbití dom to nie je len to, že sa tam sadnú a pozerajú, ale naozaj tam máme vzdelávacie programy pre učiteľov, pre decká, pre dospelých akýkoľvek. Robia sa tam koncerty, spievali nám tam rómske deti chorály, robia sa tam premietania, čítačky sa tam robia. Čiže slúži naozaj ako priestor pre život rôzneho, nielen umeleckého, ale aj odborného charakteru, časť tam fyziku a podobne. Dobre, posledná časť je prírodná záhrada, čiže takto to vyzerá, keď je to v plnom kvete, takmer v plnom kvete. Toto je inšpirácia Ďalej. Toto je z Británie. Áno, aj z Čiech. Dobre. Začalo to tak, že fakt tam nebolo nič. Toto je na začiatku, vidíte. Tiež ja mám. Úplne nič, zaburinené cosi. A vznikla z toho jedna krásna prírodná záhrada, ktorá má svoje zóny, má svoje zákutia, kde sa zmestí v pohode 150 ľudí, lebo sú tak rozdistribuované. To je jak tie zastávky, čo hovoril ten kolega, že tu dá zastávka, cyklisti idú tam a druhý rok idú inde. Tak aj my to tak máme urobené. Je to certifikovaná prírodná záhrada, kde robíme kurzy, samozrejme, ochutnávky. Keď mi pani učiteľka povie, keď si decka nasekajú bylinky a dávame to na chleba s maslom, to deti nebudú jesť. Zjedia to aj s topankami. Všetko. Takže jazierko, budovanie jazierka. A to už sme vlastne pri tých klimatických prvkoch, lebo toto sú všetko prvky klimatických záhrad. Máte k tomu materiály a my sme doniesli nie veľa, lebo to v batohu sme niesli, takže nie veľa, ale kto chce, tak potom môže prísť za Katkou. Tam, kde je aj tá
proste tuto za závesom. A ona vám to môže predstaviť. Takže jazierko, budovanie jazierka, využívanie jazierka aj na odborné predmety, odskúšanie záhradnej pece, je to, my máme čo? Čiže dá sa tam páliť keramika, ale dajú sa tam piecť posúchy, chleba, kvaskové pečivo, čokoľvek. Naozaj má to dobré už využitie. Táto fotka je úplne úžasná. Lebo keby sa ma opýtali, že čo vystihuje náladu u nás, tak toto. To je proste radosť. Ako idete a tešíte sa. Tešíte sa z toho, že sú tam aj iní, dospelí. Je to taký mix krásny. Vidíš ďalej. A ešte máme 4,5 minúty. Chápeš? Aha, súčasné. Dobre. Solárna sušička, úžasná. Dobre. Takže uzavrel by som to tým, že, jak som hovoril, stále sa snažíme vycítiť témy, ktoré sú vo vzduchu a reagovať na nich. To znamená, začali sme vlastne tým, že začali sme vzdelávať školy, ako môžu svoje školské pozemky premeniť na prírodné záhrady, ktoré jednak zvýšia biodiverzitu, umožnia, aby sa tam dalo vonka učiť rôzne predmety, aby deti mali pohyb v nejakom zdravom prostredí. Neskôr sme vlastne k tomu, tu vidíte, hej, jednak samozrejme sme vzdelávali pedagógov najprv, ako to robiť. Potom sme spolu aj s pedagógmi a žiakmi navrhli vždy pre ten dvor nejaký plán a potom škola si to realizovala. My sme samozrejme prišli to vždy nejak skontrolovať, či je to v poriadku a ako to funguje. Keď povieš Štefan plán, to je ten dizajn. Nebol úplne permakultúrny, lebo sú to školy a bola to klimatická alebo prírodná záhrada, ale hovoríme o dizajne. Školy sa naučili, tie učitelia sa naučili, ako tvoriť dizajn svojho pozemku a postupne ho naplňať. Čiže pripraviť si víziu a postupne krok za krokom ho naplňať. No a samozrejme tá najnovšia taká tá naozaj vážna téma, ktorú treba brať vážne, sú klimatické témy. Klimatické záhrady začínajú byť vo svete celkom vážnou témou, lebo napríklad keď si zoberiete také obyčajné veci ako kosenie, akože si skúste predstaviť, že na celom svete koľko miliónov ľudí v tej sekunde štartuje kosačku a ide tam kontrolovať ten svoj trávnik, aby bol úplne dokonalý a neviem čo. To znamená, že my sme začali ukazovať, že vlastne aj školská záhrada môže pomáhať klíme, mikroklíme a vytvoriť prostredie, ktoré je omnoho príjemnejšie pre žiakov a vytvára mikroklímu aj pre celé okolie. Úplne jednoduché riešenia, že napríklad, keď má škola otvorené okná smerom na juh, tak čo tam urobíte? Zasadíte strom, ktorý rýchlo rastie, opadavý, to znamená v lete tieni okno, v zime listy opadajú, prepúšťa svetlo. Hej. Proste riešenia, ktoré naozaj pomáhajú klíme. Tu robia... Samozrejme, veľmi nám pomáhajú aj firmy, ale povedzme. No, firemné dobrovoľníctvo, to je v podstate, na Slovensku sme hovorili permaták a vy to máte ako to PPP, tých 5P. Zopakuj, čo je to tých 5P, prosím. Áno. Nemusíš. Dobre. Jasne, no. Nájdete si to na webovej stránke. Dobre, takže firmy naozaj veľmi radi pomáhajú. Mládež pomáha. Posledná vec je záhradná terapia. Toto nie je len pre deti, je to aj pre dospelých. Kedy ste skákali z balíka slamy na balík slamy. Terapia žubrienkami zadarmo. Niekde rybičky strkáte do nôh, aby vám tie kožné problémy zmizli. Tu na deti si zbierajú. Vo svete je už široko rozšírený pojem záhradná terapia. V mnohých krajinách zdravotné poisťovne preplácajú, môžete si vybrať
lieky alebo záhradná terapia. Keď si beriete záhradnú terapiu, tak poskytovateľov tej terapie zdravotná poisťovňa uhradí náklady. Hej, pretože tam je naozaj široká škála pohybová motorika, psychické problémy, choroby dýchacích ciest, ADHD, proste čo len chcete. Veľmi široká škála. Toto je dôležité. To je tak ako na začiatku, tak aj na konci. Dávať späť, čo sme dostali. A Hej, tam, ešte 11 sekúnd. Keď vrátiš späť. Takže to je taká moja provokatívna veta pre denník N, ale stojím sa za ňou, že vykosený trávnik je niečo ako pacient na hadičkách, ktorý melie z posledného. Sám neprežil, preto musí byť neustále hnojený a tak ďalej. No, to znamená, že toto je naše posolstvo, že aby ľudia, ktorí nás navštevujú, aby zmenili pohľad na ten pozemok a zamysleli sa, že pozemok, ktorý oni majú, tak ktorým smerom by chceli posunúť. Lebo môžu to posunúť, keď to potrebujú tým terapeutickým, keď sú tým klimatickým, keď sú tým vzdelávacím, keď sú tým estetickým, keď sú neviem akým, ale aby sa na to dívali inak a aby nerobili to, čo robia všetci, že naštartujú tú kosačku a všetko to tam vykosia. Dobre, to je takmer všetko. Líbila se vám přednáška? Podílejte se na vzniku dalšího podobného obsahu tím, že nás podpoříte finančním darem. Všechny možnosti najdete na www.permakultura.cs.cz nebo využijte QR kódy na obrazovce, které vás během okamžiku promění v permahrdiny. Děkujeme, že pomáháte permakultuře růst.